Ahojte Bratislavčania. Za mnou sa nachádza tunel nad tunelom. Som šokovaný zo zistení, ktoré som sa dočítal v denníku SME ohľadom pozemkov nad električkovým tunelom. Takže pekne po poriadku. Mestské zastupiteľstvo bežne prerokováva predaj pozemkov a väčšinou je to predaj plochy, ktorá má 5 m štvorcových alebo prenájom 20 m štvorcových a podobné dôležité rozhodnutia. V prípade pozemkov nad tunelom nemal však primátor žiadnu potrebu túto tému otvoriť na zastupiteľstve. A to je napriek tomu, že odpustenie úrokov z omeškania sa javí ako niečo, čo vyžaduje súhlas zastupiteľstva. Všetci si môžeme domyslieť, prečo asi. Namiesto toho sa potichučky, pozabučky dohodol na uzavretí tejto kauzy bez vedomia zastupiteľstva. Po 21 rokoch sporu bezdôvodne stiahol žalobu a súhlasil s predajom jedných z najlukratívnejších pozemkov o rozlohe až 7000 m2 ľuďom, ktorí reprezentovali firmu Infraservices. Firma, ktorá mala reálne nulovú hodnotu a ktorú pred pár rokmi primátor Valo kúpil za podozrivých podmienok za 10 miliónov eur. Prepojenie je úplne jasné. Nitky vedú ku kšeftom s tými istými ľuďmi. Valo a jeho úderka pracuje pre blaho oligarchov a nie pre blaho Bratislavčanov. Veď treba naškrapkať na predvolebnú kampaň. Primátor Valo súhlasil s urovnaním sporu o pozemky za pôvodnú cenu 1,4 milióna eur, ktorá sa dohodla ešte pred 21 rokmi. Cena 1,4 milióna eur bola stanovená po prepočte konverzným kurzom. Pri veľkosti 7000 m2 to vychádza na 200 eur za 1 m2. To je nehorázna zlodejina. Žiadne úroky, žiadne navýšenie o infláciu. Pozemky v tejto lokalite idú vysoko na 1000 eur za meter štvorcový. Takže Valo súhlasil s predajom za 20% reálnej trhovej ceny. Nepripomína vám to odozdanie pozemkov developerovi ako pri projekte Nové Lido? A presne pre toto sa v Bratislave stále dvíhajú dane, preto máme drakonické pokuty za parkovanie a cena MHD stále stúpa. Keď ma zvolíte za primátora, s takýmito netransparentnými praktikami a nevýhodnými kšeftami pre mesto nadobro skoncujem.